Ja som Ondrej z Košic a neviem, či vy viete, hej, ale Košice sú veľmi kultúrne mesto. Pozrite sa, hej, tu máme knižnicu, tu sú knižky, píšu tu, ďakujem sused, požičaj, vrať, vymeň, hej. To aj na frajerky si tu tak požičiavame, hej, väčšinou. Takže Košice, krásne kultúrne mesto a ja som veľmi rád, že po tej kalamite vyšlo aj slnko a že nemusím dať pozor, hej, aby som sa nešmykol na chodníku, hej. Jediné, čo už musím dať pozor, je vlastne, aby som nestúpil do nejakého psieho hovnička, hej, lebo ľudia si mysleli asi, že zdravím, že keď nás nežilo, že vlastne, že tie psie hovnička sa ako keby zmiznú, hej, že nevidím, tá neexistujú. Ahoj, Havinko zlatý. Tam som vysral, tá čo, tak ja nemám 20 sačky pri sebe. Pointa je, že väčšina Košičanov si myslá, že toto psie kakauko sa rozpúšťa v snehových vločkách. Toto si myslia ľudia v Košiciach. Hej, a potom pojí sa všade. Však ja vidím, však dávam pozor, aby som do nich nestúpil, hej. Nie, ja po svojom psovi zberám hovno, poctivo. Tak to má byť. Mám svetkov, tam pojí sa ide svedok. No povedz ty. Čo, košický psíčkarov, takže mali by zberať hovna po sebe, no. A potom, neviem, mali by zberať hovna po sebe. Lebo pes nevie zobrať hovno, vieš, on si doma splachne hovno, človek, keď sa vysere, ale pes čo? Nesplachne, nezobere. Presne tak, kamaráti, kamarátky, počuli ste Adama, hej? Nech si skúsia doma srať do hajzla a nesplachne. Lebo ja vám poviem, že my v jednom meste žijeme a my keď budeme si srať pod nohy, tak všetci v tom budeme chodiť. To, akože, toto si treba uvedomiť, hej? A keď začneme po sebe upratovať, tá aj vám na budúce sa... Ale zase aj málo košov je na hovna, hej, to je pravda. Takže... Tam v mojom okolí jeden koš, bazmek, dva sú vo výbehu, v jednom výbehu. Keď je tam výbehu pes, tak povedz mi, jak môžem ja odniesť hovno. Vieš, keď môj pes zabíja ostatného psa, iných psov. Presne, takže kamaráti, kamarátky, robíme toto, čo vieme, hej, každý to robí. Málo košov a ľudia nezberajú hovno. Takže málo košov, ľudia nezberajú hovna, ale, jak sa hovorí, daktori idú svetlým príkladom, hej, tak jak Adam, no, proste. Tak, zlý príklad, lebo nemám tu sačok. To netreba, pozri, Adam, ja ti verím a keď ja ti verím, tak to už je, jak sa hovorí, na našom kanáli všetci ti veria. Jo, díky. Toto je odkaz dnešný, hej, že keď nechcete vstúpiť do hovna, tak ho ani po sebe nenechávajte, lebo tu každý o každom vie, hej, že koho pes, čo kde nechal, hej, a potom s vami nebudú chcieť chodiť na kávu. Kamaráti, kamarátky.